Červené fliaky po celom tele, šupinatá pokožka, ktorá štípe a páli. Psoriáza je nepríjemná partnerka na celý život. Ľudia s touto kožnou chorobou sa nechcú odhaliť, musia užívať lieky či pravidelne mastiť pokožku. Zdravá koža sa obnovuje zhruba za 30 dní, pri lupienke sa však bunky akoby zbláznia a odlupujú sa takmer každé 3 dní. Ložiská sú temne červené, pokryté šupinami. Je to pocit, ako když vás furt pálí uhlíky, žaví, že z ohne. Si nemôžem zobrať krátke nohavice alebo sukňu, lebo každý sa na to pozrie. To sa mi zase robí na tých rukách. Ľudí, ktorí sa liečia z lupienky, na Slovensku pribúda. Dokonalejšia lekárska technika totiž dokáže odhaliť viac prípadov ako v minulosti. Najdôležitejšie je práve to, aby sa pacient začal liečiť čo najskôr. Keď treba prekonáte chrípku alebo angínu a zrazu po tele nájdete plno červených bodiek, mohlo by sa jednať o psoriázu. Neliečená lupienka môže skrátiť život o roky, prináša so sebou depresiu či poruchy trávenia. Každý pacient potrebuje liečbu šitú na mieru. Psoriatici užívajú tabletky, pokožku si musia natierať gelmi či vodičkami. Mnohí celý rok žijú skromnejšie, aby mohli vycestovať k moru. Musí vynechať alkohol, musí vynechať také tie ostré, kyslé, dráždivé jedlá. Choroba sa zhoršuje najmä pri strese či v zime. Pacienti však tvrdia, že byť poctivý v liečbe sa oplatí. Sú vďační za každý nový liek. Ja som teraz veľmi šťastný človek, keď môžem aspoň tak vyzerať, ako vyzerám. Lekári stále nevedia, prečo psoriáza vzniká, preto výskumy pokračujú. Napríklad na Slovensku môžu pacienti už rok používať novú špeciálnu kozmetiku. Ak prejde ďalšími testami, zaradia ju medzi lieky. Pavol Sivák a Andrea Šprochová, televízia Markíza.